Keby ma tak navštívili dajaké herečky. A herečky, alebo speváčky. Možno by som im venoval zo 2-3 žuvačky. A la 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 la, la la la. Ale prosím ťa, Ďuro, Dada, čo tuto sa prezliekate, prosím vás pekne, sa tuto dušičky, vážne doby, sa tu robíte srandu. Dada, prezlieš sa okamžite, jak podoba sa jak Barbara, tak si dolu fúzi. A toto Manuela. No, Dada, čo? Ukážte sem, drahé. Barba, otvor ústa moja, otvor ústa, ukáž. Otvor ústočka. Áno, 4 vľavo, blomba, Barbara, ukážte. Áno, 2 stoličky chýbajú. Ľudská, aký som šťastný, že ste tu. Ste zasa hladné, ste sa tu najesprišli ku mne, či čo? Drahé, pekné babi, toto kuťa. Barbara, ty si podrastla, však ma prerastieš. A Ľudská, pozri, svetríček, čo ešte pred 5 rokmi mala v námestove, ale drží sa. No, dievčatá, ste krásne, ste nádherné. Len či ste aj také múdre, ako vás píšu zahraničná tlač. V Štrasburgu som počul, Rada Európy hovorila. No, moje zlaté, a vy crngači tiež. Aj keď sú dušičky, dávajte pozor, budeme premýšľať. Ľudská a Barborečka zlatá. Barbara, ty sa nesmej sama od seba. Dávajte dobrý pozor. Jestliže si zoberiem papieriček P a dám ho na cviečočku S, čo sa stane? Papierik, ako každý normálny ľudský papier, horí. Však papier horí. Skúste si to, moje zlaté. Skús, Ľudská, či papieriček horí. Skús, Barbarečka. Nie, že tu škody narobíte. Papier horí. Vidíte, že papier horí, však? No, to si zoberieš do Prahy, moja zlatá. No, tuto hoďte, papierik horí. To je normálne. Bože, Ľudská, kuťa minden. Šiš Maria, to tu škody. Ja pochválila ma. Bože, Vondráčková, dvojka schovania. Crngači. Nevadí, zatelefonujte mi. Či je možné, a jestli je možné, čo si byli sa hlasia, ešte neviete čo, či je možné, ak je možné, ako je možné, aby som zobral papier, a aby som ho držal aj hodinu nad sviečkou, aj 2 hodiny, aj 3 hodiny, aj 2 dni, ale papieriček, aby nezhorel, aby sa nechytil. Je to možné? Barbarečka, Ľudská, je to možné, aby som papier držal nad sviečkou? Ako? Ako? No, Ľudská, viete? Ja neviem. Nevieš? No, však to, ja ti to přeložím. Tak možno, počkaj, to nepočkaj, no. Ako, crgáči moji, zatelefonujte. Telefonírenzi. Ďuro, ním tam drží, telefonujte teraz výhercov. Barborečka, tu máš môj... Mária, Barbara. Zohnite sa, babi. Ľudská, aké? Tu máš, Barbarka. Ma to je jedno. Posielame knižky. A teraz pozor, nová logická hádanka. No je úloha. Ľudská pochádza z Prahy, Barbara z Košíc. Logická hádanka. Ľudská s Barbarou sa jedného dňa dohodli, že sa spolu stretnú. V nedeľu ráno o 8:00 Ľudská sadla v Prahe na rýchlik, smerom do Košíc išla. Išla do Košíc. Barbara ten istý deň o 8:00 sadla, ale na osobný vlak a išla za Ľudskou do Prahy. Čiže Ľudská do Košíc rýchlikom, Barbara do Prahy osobným vlakom. Ktorá z týchto dvoch speváčok prišli skôr na miesto stretnutia? Ktorá z týchto dvoch prišla skôr na miesto stretnutia? Tá išla do Prahy, tá išla do Košíc, jedna rýchlikom, jedna osobným vlakom. Moji zlatí, Ľudská, ty si taká nejaká dneska, taká slušná moc. Viete čo, kým budete písať, ja som tu pripravil pre dievčatka takúto záhadu. Lucinka, aj ty, Barbarka, zodvihnite to hore a zakývajte kamarátom, píšte nám na adresu Majster N, to nebolo. Haló, počujeme sa? Dama? To bude asi on. Nevolali? Volali. Haló, počujeme sa? Dama? To bude asi on. Nevolali? Volali. Ako sa to vezme? Je to 4-mesačný nemecký ovčiak dobromyselnej a mravnej povahy.
ktoré máte na televíznej obrazovke a po dohode s rodičmi si psíkov môžete prevziať na uvedenej adrese. Ale rýchle, nebo si ho vezmu všetci. Telefónnom čísle, presne tak, veľmi váham. To, čo Ďuro povedať chcel, povedal, to, čo sme povedať mali, sme povedali, už tak na záver už len ostáva pripomenúť, že zajtra sa stretneme v repríze a na budúci týždeň v premiére. Ahoj, princezna. Festu sa nezaobídeš.